Zoberiem si veľkú činku, postoj nohy, cca na šírku pánvy, ruky na šírku ramien a idem s rovným chrbtom. Takisto si dávam pozor, aby mi ramena nepadali dopredu, ale takisto, aby som ich nemal úplne vzadu zatiahnuté. Nájdem si takú neutrálnu polohu a idem do predklonu, činku ťahám popri tele. Bacha, aby tá činka nešla ďaleko od tela. Ťahám ju popri tele, idem do predklonu. Ako náhle činka dosiahne úroveň kolien, tak zvyšok pohybu vediem cez drep. Zase hore drep, ako náhle mi činka dosiahne úroveň kolien, vystieram sa. Hej, čiže hop, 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 hop. Ten pohyb sa skladá v podstate, respektíve ten cvik sa skladá z dvoch pohybov. Je to predklon, drep, drep, výstretie. Hore, keď sa vystieram, treba si dávať pozor, aby som išiel do roviny, aby som sa nezakláňal. Takisto, keď idem dole, aby mi neostala hlava takto v záklone, ale aby som ju mal zarovno s telom. A už pomaličky sa dostávam do toho, že ten pohyb robím plynulo.